Pekný večer. Dnes sa pozrieme na to, ako vás vníma vaša osoba. Týmto by som chcela pozdraviť všetkých na Slovensko. Posielam srdečné pozdravy. A pozrieme sa na to, ako vás vníma vaša osoba. Prvá karta mi padla 10 mečov v reverze. Takže vaša osoba vníma celú tú vašu cestu, vníma to, čím všetkým ste si prešli, aké náročné situácie ste potrebovali sami so sebou zvládnuť. 10 mečov. Hej, vníma to, že vlastne je to najnáročnejšie obdobie a v podstate, že máte asi za sebou a že sa posúvate ďalej, aj keď vnímajú aj to, že stále si bránite v sebe prebudiť tú vášeň. Hej, rytier holý. Tiež bola v reverze táto karta. A vnímajú to, že stále tak nejak sa bránite tomu výstupu z tej komfortnej zóny, rozvážniť sa, dôverovať tej svojej ceste, urobiť nejakú akciu v tej danej oblasti, ktorej sa chcete venovať. Respektíve, že ste na určitom počiatku alebo v procese toho vašeho osobného rastu a že stále tú odvahu a vášeň pre život v sebe prebúdzate. Vnímajú aj to, že stále tak nejak preliečujete to svoje srdce, 9 pohárov, a že teraz aj ukončujete určitý cyklus, čo sa týka vašeho zraneného srdca, predošlých vzťahov, predošlého vzťahu. Hej, 9 je ukončenie cyklov, tých predošlých. Hej, tým, že pohár súvisí s naplnením, s láskou, tak vnímajú, že vy ešte uzatvárate ten cyklus, aby ste si doliečili tú minulosť a aby ste sa potom mohli otvoriť tomu vzťahu, že ešte tam máte nejaký preliečovací proces sami so sebou. A aj čo sa týka vašeho rozhodnutia pustiť sa do svojho osobného dobrodružstva vo svojom živote ako ten blázon, tak vy tam si to stále zamedzujete, hej. Ste na nejakej určitej svojej osobnej štartovacej čiare. Dokonca aj páže holí bol dole hlavou, hej. Tam oni vnímajú, že sa stále odhodlávate odviazať sa viacej do toho svojho bytia, urobiť nejakú akciu, byť viac šťastný sami so sebou, že sa svojím spôsobom stále hľadáte, hej. A naberáte silu a odhodlanie po tom všetkom, čo ste si zažili.
veľmi vnímajú, že teraz pravdepodobne tým, že ste asi v odlúčení, že nie ste v kontakte, alebo ste spolu občas, nie tak často, ako by ste si prijali, tak oni vnímajú, že tento čas potrebujete aj vy pre seba. Hej, a to na zacelenie týchto rán. Hej, že teraz vlastne takto si sami so sebou usporiadavate svoje myšlienky a preliečujete to svoje srdce, ktoré bolo zranené. Hej, že usporiadavate si teraz aktuálne ten svoj život podľa seba, tak ako chcete. Po tých skúsenostiach, ktoré ste zažili, tak vnímajú, že naberáte silu a že potrebujete, alebo respektíve, že sa vám hodí teraz tento priestor pre vás, aby ste sa mohli na seba napojiť, ako ten poustevník. Byť prepojený sami so sebou, s tým svojim učením, naladenie sa na svoje osobné vyššie frekvencie. Hej, takto napojenie sa aj na svet, na prírodu, sami na seba. A vnímajú vás ako niekoho, kto je veľmi inšpiratívny, šestka holí. Hej. Oni vás vnímajú, že ste veľmi inšpiratívny človek, sami sebou vlastne aj inšpirujete tú vašu osobu. Tým, že si zdolávate tie svoje výzvy, že si zdolávate tie svoje prekážky, že pracujete na sebe, že ste statoční, že ste odvážni, že aj po tom všetkom, čo ste si zažili, máte dôveru sami v seba, aj keď samozrejme to chcelo veľa preliečovania, tak aj napriek tomu vás vnímajú, že ste veľmi inšpiratívni a že môžete tejto spoločnosti poskytnúť sami sebou obohatenie, niečo dôležité. Že vy sami sebou môžete vlastne ľuďom zdeliť niečo, čo môže inšpirovať ľudí okolo vás. Vidia, že teraz ste na tej svojej osobnej ceste za tým osobným šťastím. Osmička pohárov je o tom, že vnímajú, že vy tam máte nekonečno možností a aj nekonečno vhľadov ako človek v tom, aby ste si tie svoje poháre naplnili. A že si idete takto tou svojou cestou k tým svojim emóciám, prepojujete sa so svojimi emóciami, aby ste mohli potom si naplniť ten pocit, ktorý si chcete naplniť v akejkoľvek oblasti. A osmička minci vnímajú aj to, dve osmičky vedľa seba, vnímajú aj to, že vy tam máte nekonečno možnosti, čo sa týka hojnosti finančnej, hej, že teraz na tom pracujete a to je ďalšia vec, ktorá ich motivuje v tom ich osobnom raste. Že vy ich vlastne inšpirujete sami sebou, tým svojim nastavením, tým, že sa nevzdávate, tým, že veríte v lásku, tým, že veríte v život, tým, že sa učíte veriť opäť sami sebe, a týmto inšpirujete tú vašu osobu. Takže vás vnímajú ako veľmi silných, veľmi inšpiratívnych. Vidia aj tú temnotu, ktorou ste si prešli. Vidia vás veľmi hlboko, veľmi do hĺbky. A taktiež vidia, že ten konflikt, ktorý ste v sebe mali, takže že sa to otáča, že hej, Peťka holí.
Tým, že je tá karta v reverze, tak vás vnímajú ako veľmi vnútorne vyrovnaného človeka a aj v tomto smere ich veľmi inšpirujete. Že sa snažíte všetko riešiť cez lásku a prijatie, snažíte sa ľudí nehodnotiť. A uvedomujú si to, že ste nemali to rodinné prostredie veľmi podporné a milujúce, čo sa týka vašeho detstva. Hej, že vám chýbala tá rodina, myslím si, že v tomto smere to máte obaja asi veľmi podobné, tento váš životný príbeh, že ste si obaja v detstve zažili veľmi náročné chvíle a v dospelosti ste sa potom o to viac nevedeli ste nájsť sami seba. Hej? Takže tu vnímam to, že vy obaja tú cestu máte veľmi podobnú. To je krásne. Hej, pretože mám tu 10 pohárov, čo je rodina dole hlavou a toto súvisí s tým, že veľmi vnímajú to, že ste to mali náročné v detstve, veľmi vnímajú to, ako ste sami so sebou pokročili, veľmi vnímajú to, že ste si prešli veľmi náročnými situáciami v živote a že robíte všetko preto, aj keď sa vám tieto poháre rozliali, že si chcete tieto poháre naplniť. Hej. Že občas sa vraciate do tej minulosti, tam, kde sa vám niečo nepodarilo, alebo kde ste sa sami so sebou necítili pekne, takže oni vnímajú aj to, že ste boli v živote veľmi zranení. Ale s týmto všetkým veľmi vnímajú to, že vďaka tým všetkým skúsenostiam, ktorými ste si prešiel alebo prešla, tak vy ste nadobudli veľmi hlbokú múdrosť. Posledné dve karty, ktoré mi padli, tak velekňažka alebo velekňaz a císarovna alebo císar. Hej. Takže oni veľmi vnímajú, že vďaka týmto skúsenostiam a vďaka tomu, že ste celú cestu, celý život vlastne napojení na to svoje srdce, že sa necháte viesť svojim srdcom, necháte sa viesť svojou intuíciou, aj keď ste boli veľmi zlomení, tak oni veľmi vnímajú, že máte presne tento hlboký dar v sebe ako tá velekňažka, že máte hlbšie vhľady, že možno aj vykladáte karty, možno aj ste nápomocní ďalším ľuďom vďaka tej vašej osobnej transformácii, že ste veľmi múdri, že ste veľmi zakorenení, že veľmi si uvedomujete, čo znamená, keď urobíte nejakú akciu, keď urobíte čokoľvek vo vašom živote, čo to spätne pre vás znamená. Chápete zákony vesmíru, chápete zákony fyziky, ako to funguje, hej? Že máte tieto hlbšie vhľady, to znamená, že si uvedomuje tá vaša osoba, že dokážete si vedomo tvoriť ten svoj život za pomoci ešte poslov svetla, anielov, že sa viete prepojiť aj s tým jemnohmotným svetom. A cisárovna, to znamená, že ste presne ten typ človeka, ktorý si oni, alebo císar, ktorého si oni vedľa seba predstavujú, ktorého by chceli vedľa seba mať. Tu sedí žena, ktorá má malé brúško, čaká babetko. Táto žena miluje deti, miluje sama seba. Je vnútorne veľmi vyrovnaná, nebojí sa svojich emócií, dokáže vytvoriť čokoľvek, čo si manifestuje a vizualizuje. Má vyliečené ženské zranenia, takže má vyrovnanú mužskú a ženskú energiu v sebe. A je veľmi produktívna. Je veľmi farebná. A práve tá vaša láskavosť
a tá pravdivosť túto osobu k vám priťahuje. Tá určitá divokosť a živelnosť, ale zároveň tajemnosť, ktorú vy v sebe máte. Hej. Takže vaša osoba vás vníma ako najvyššiu formu partnera, akého by si chceli vedľa seba predstaviť. Takže ešte to vyhodím. Takže to vyzerá tak, že vy obaja si tam teraz spracovávate tie procesy. Hej, tieto veci, to odlúčenie sa deje presne z tých dôvodov, že vy potrebujete obaja rásť. Keď ste spolu, tam pravdepodobne na seba prenášate ešte nejaké tie bloky, ktoré nemáte v sebe spracované a potrebujete teraz pre seba čas. Ale ešte to vyhodím. Čo by vám tá osoba chcela povedať? Chcela by vám povedať, že vás nemôže vypnúť z hlavy, stále na vás myslí, že poháňate ju alebo jeho v tom ich osobnom raste, práve tým, že ste veľmi inšpiratívni. Že majú rešpekt pred tou zmenou, smrť a znovu zrodenie, majú predtým rešpekt. Tá karta je dole hlavou. Ale navibrovávajú sa, aby prešli už do tej inej reality. Hej, oni už v podstate energeticky, vy ste spolu. Vy ste energeticky spolu, len v tej fyzickej forme si riešite ešte presne tieto veci. Hej, on si potrebuje takto sám so sebou vybudovať nejakú istotu, aby si pripadal, alebo ona, aby si pripadala, že sa dokáže sama o seba postarať a niečo vybudovať, čo by vám potom spoločne mohlo byť prospešné. On tu vidí, že vy tu máte spoločne veľa možností, hej. Ale on sa toho bojí. Hej. Ešte tam nejaké výzvy má tiež pred sebou, pravdepodobne to súvisí, preliečuje si to zlomené srdce, ale on vás vníma ako tú hviezdu. Vy ste ako tá hviezda, ktorá rozsviecuje jeho život každý deň, alebo jej život každý deň. Hej. A trojka pohárov súvisí s tým, že veľmi vníma, aká ste priateľská. Že sa dokážete, alebo aký ste priateľskí, že sa dokážete prepojovať s ďalšími ľuďmi a vytvárať fakt tú priateľskú, pohodovú atmosféru a že kdekoľvek sa ukážete, tak tam svietíte ako tá hviezda. A on to veľmi vníma. A tú vašu osobu na vás priťahuje. Presne tieto nádherné energie, ktoré vy v sebe máte. Pekné karty padli, fakt. Hej, takže takto a ešte... Čo by vám chcela povedať vaša osoba? Jsem zmatený, nevím, co chci. Jsem zmatený, nevím, co chci. Ale vie, že sa vás chce dotýkať. A ešte jedno. Chci sa s tebou milovať. Príťažlivosť úplne extrémna príťažlivosť medzi vami, ale to odlúčenie, ako hovorím, je veľmi dôležité, pretože vy vlastne, keď ste bez seba, tak máte ten vzťah k sebe ešte väčší a tým pádom vás to motivuje oboch, aby ste rástli a aby ste si zdolali tie výzvy, ktoré tu máte preto, aby ste boli každý sám za seba tá vyššia forma svojho ja. Takže k tomuto takto. Pozerám 20 minút. Pekný večer.